Príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítam vás v tejto relácii, ktorá už dlhšiu dobu nesie názov... Ale ja sa na to môžem rovno... Old, poď sem! To bizonieho chvosta, to čo je? Boha! Jaká vrážka sa mi tu urobila? Ja vyzerám dobre. Oldo, keby dačo, áno. Za žiadnu cenu jej nepovedz, že sme boli vo verejnom vigvame. Keby niečo sa pýtala, povedz, že sme boli loviť bizónov. No. Vinetu! Ahoj, Zlatko. Dnes vyzeráš ako číra ranná rosa. A ty vyzeráš ako rybník sraček. Kde si bol tak dlho? Kde? No, my sme boli s Vinetuom vo verejnom priestore, kde sme sa učili jazykolami. Vilanove na poľane na Bela Volan kvitne, Vilanove na poľane na Bela Volan kvitne. V Kentucky robia dobré cheeseburgery. Podkopeme mi ten Popocate Petl tunelom, alebo nepodkopeme ten Popocate Petl tunelom. Podkopeme mi ten Popocate Petl tunelom, alebo nepodkopeme ten... Vinetu, moje srdce piští ako ranená kuna. Ešte raz sa pýtam, kde si bol tak dlho? Dobre, my ti to teda povieme, aj keď teda malo to byť prekvapenie. Veľké prekvapenie, my sme s Vinetuom boli spolu puškami loviť ryby, už som z toho jeleň, taký som z toho celý prekvapený. Boli sme samozrejme puškami loviť bizónov. Tak, áno. A kde sú tie bizóny? Bizóny? Kde? No, tie konkrétne bizóny dva boli tak neskutočne plaché a zacítili našu... prítomnosť a preto zdrhli ako ryšavý skunk pred farbou na vlasy. Áno. Vinetu, a čo naša osada? Opustil si ju 15-krát, čo sa slnko stretlo s oblohou a opäť ju poslalo do prdele a nechytil si ani trt. A čo rada starších? Vieš dobre, že na riadnom valnom zhromaždení jednohlasným uznesením, a vyfačilo sa tam naozaj dosť, sa rada zhodla, že ty, brloší smrad a ten, čo tancuje s vlkmi, zachránite našu osadu pred bielými nepriateľmi. Čo? Kevin Costner je tu? Bol. 3-krát. Ale teraz robí bodyguarda nejakej černošskej speváčke. I will always love you. Život je sviňa. To je. Ale vidím, že sa z našich úst rinú prázdne slová ako poludnejšie vysielanie v STV2. A preto Hulk, dajme priestor aj nejakému hodnotnejšiemu skeču. V dnešnom SOS okrem iného uvidíte Monsterovcov a budúci týždeň okrem iného uvidíte aj Farkašovcov. Takže neodchádzajte. Mami? Áno, Linko? V škole sa mi vysmievajú, že som upír. Však nie som upír. Ale Olinko, ako ťa to mohlo napadnúť? Samozrejme, že nie si upír. No, a pekne jedz, aby si nezmeškal do školy. Pani Tomanová pokračuje vo svojej kariére speváčky. Pánovi Čížovi začala spievať pesničku. Čižiček, čižiček, vtáčik maličký, povedz mi, čižiček, ako sa ju máš? Čižiček, čižiček, vtáčik maličký, povedz mi konečne, ako sa ju máš? No, dík za kompliment, ale viem, že maličký nie som a neviem, ako ho sejú, ale viem, jak sa melie. Chytíš a urobíš, že šoň, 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 3-krát a máš. Pozdrav psa.
bieli muži sa snažia dostať k našej osade. A je jasné, že ak budú postupovať tempom zle vycvičeného Mustanga, tak čo slnko vyjde a zájde dvakrát, našu osadu prepadnú a znásilnia nás všetky. Aj mužov. Musíme rýchlo utekať do našej osady. Idem s vami. Ale premýšľaj, môj biely kamarát, môže sa dostať do veľkého nebezpečenstva. Vinetu, toto ja už mám dávno premyslené. Keď vás budú už dobíjať, tak ja sa pridám na stranu bielých mužov a poviem: len ich bite, zabite ich indiánov smradlavých. Fuj, ešte šťastie, že som biely. A potom si rozdelíme ich pôdu a ja budem váš prezident. Volajte ma George Washington. Sláva Amerike! Dobre, nie? Som rád, že to máš tak dobre premyslené. Mali by ste sa stať pokrvnými bratmi. Jako? Normálne narežem si zápestie, spojím jedno zápestie s druhým zápestím a ak nemáte pohlavné choroby, tak sa stanete týmito bratmi. No, fuj, ale to je naturalistické. No ale dobre teda. Tak, zápestie. Hej, spusty. Daj sem. Čo je? Však to nejde. Normálne. Kto to brúsil? Kto to brúsil? Vinetu, tak si aspoň povedzte, že som tvoj brat. Som tvoj brat. S Bohom ostávajte, mamičkine, pohnite Prahy. Na veky vekov. No vidím, že sa z našich úst rinú prázdne slová ako poludnejšie vysielanie v STV2. A preto dajme priestor nejakému hodnotnejšiemu skeču. Tá vy, čo nás teraz nesledujete, nie? Tá teraz dobre počúvajte, nie? Tak Chruňo, tak jak môže niekto počúvať, keď ťa nesleduje, nie? Tá logicky uvažujem, nie? Tá Morika, dobre, ale ani slona sa nepýtaš, nie? Že prečo robí väčšie bobky jak zajac, nie? Jaj, ty si jedna veľká bobka v mojom živote. My tu dávame odpovede na otázky, nie? Napríklad, nie? Že prečo udenáč smrdí, nie? Prečo udenáč smrdí? No preto, lebo je to udenáč, nie mŕtva ryba, nie? Tá Chruňo, ty rob radšej muziku, ti aspoň ide. Kde? Teraz dám takú, nie jak pšenica, ale jak ráž, ne? S Morikou boli sme na dovolenke drahej v Chorvátsku. V Splite kúkal som po devčine, Morika mi dala pácku. V mori pláva pavúk, joj, to je srap. Táto kúknem bližšie, to nesrap, to krab. To taký, ako skôr, tak ako letný hit. Heja, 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 heja. 3, 2, 1, go! Ja viem, červenú pleť mám. I keď spím, i keď do zrkadla pozerám. Štep je moja duša. Kamarátko mi je kúša, chápeš? 3, 2, 1, go! Mám dosť zastranných politikov, ich zvykov, návykov. Chcem mať svoj štýl, ako Clinton Bill. Si chápeš, alebo chápeš? 3, 2, 1, go! On je môj brat, má iný pleť, ale na to srať. On je pre mňa vzor, ako prekonúť chor. Chcem byť, toto je Sogonas, chcem ananas, chápeš? 3, 2, 1, go! Mám dosť zastranných politikov, ich zvykov, návykov. Chcem mať svoj štýl, ako Clinton Bill. Si chápeš, alebo chápeš? Ho! Tá dnešná téma je, existuje Boh, chci Boha. Privítajme prvého lúzera, nie?
Pochválen. Tá neskač mi do reči, lúzer, ja ti neskákam. Tá sa pýtam, tá ty veríš Boha? Áno, ja som hlboko veriaci a preto verím, že Boh existuje. A kde si sa s ním stretol? Ja som sa s ním nestretol. Dobre, tá kde si ho videl, nie? Ja som ho ani nevidel. Tá dočkaj. Tá ty si nevidel Boha a tá v neho veríš? Áno. Tá, ja keď ti poviem, že Chruňo je pako, tá ty mi veríš? No tak tomu náhodou verím tiež. Čuda. Tá to jak minule, nie? Tá story, teraz dám story, nie? Tá minule sme išli s Morikou v aute za 50 000 eur, nie? Za 60 000 BZPH. Dobre, tak ja som to nekupoval, neznám, nie? Tá, za 60 000 eur, nie? A tá ja počúvam muziku. Morika sedí, nie tu, ja sedím tu, šoferujem, nie? Pustím hudbu, Jon Bon Joviho, ináč znáš, tá to je môj boh, Jon Bon Jovi, nie? Tá, a pustím muziku, nie? A jednu pesničku stále dokola, nie? Tá, a ideme s Morikou, nie? V aute, a jedna pesnička stále dokola, nie? A tá Morika sa ma pýta, čo to furt, nie? To púšťaš tú jednu pesničku dokola, nie? A ja, že... Kde? Toto nečakala, nie? Ona, že takú otázku zakrnuje, jej položím. Nie, a ona ako nevedela, že odpovedať, nie, lebo že kde? Že nečakala, lebo to nešlo logicky, nie? A toto bola strašná táto príbeh. Tá, ty veríš Boha, hej, teda? Svetá pravda. Tá veríš, nie? Tá, ja idem na WC, nie? Sa vykadiť, nie? Sa vykadím a ja skontrolujem, nie? Či som sa vykadil. A to ja znám, že som kadil, nie? Empiricky, nie? Nie, tak ty mi chceš povedať, nie? Že Boh je všade, nie? Áno. Tá, Boh je aj v mojej pivnici. Áno, aj vo vašej pivnici. Tá, ale ja nemám pivnicu. Tá, neprešiel si chytakom? Nie, neprešiel, nie? Nie, ale Boha si nosíte hlboko vo svojom srdci. Tá, nedrístaj, nie? Tá, ja som robila hovädzie srdce, nie táto malé. Tá sa mi zmestí tam 30 deka na ditky, nie? Tá, tam sa Boh nezmestí, nie? Tá ani pomletí. Tá veľmi slabý príbeh, toto si zle pripravil, to je veľmi zlý príbeh, lúzer. Privítajme druhého lúzra. Tá, na čo ja sem chodím za 8 miliónov, nechápem. Kam sa mám pozerať? Dobrý deň. Tá, ahoj. Tá, počúvaj, ty si satanista, nie? Áno, samozrejme. Tá, to ty veríš, nie? Že existuje Satan, nie? Áno, verím. Tá, a máš dôkaz? Áno, samozrejme, mám dôkaz. Kde? No, mám tu so sebou. No, ukáž, nie? Áno, tu je. Muchotrávka. Nie, Morika. Nie, toto nie je muchotrávka. Muchotrávka má bodky. Toto je Satan. Tá, vidíš, lúzer číslo 1, vidíš? Tá, tento tu, lúzer číslo 2, má dôkaz. A ty čo? Ty len dristáš do vetra, nie? Tá si sem prišiel zarobiť peniaze, alebo čo, nie? Tá, vyhráva satanista. Hurá! Ďakujem. A koľko vyhrávam? Tá, neviem, tá zrušili nás. A teraz možno nespoznáte úplne môj hlas, lebo položím ho nižšie, nie? Tak, jak Jon Bon Jovi, nie? Tá kominár čistí nám na pereši rúru. Tam kade a špiny máme v rúre furu. Tá, vystrelil som z pištole, urobil som kominárovi do hlavy ďuru. Kominár, kedy si sa umýval? Táto je už teraz jedno, nie? Lebo už sa ako neumýje, nie? Podarilo sa nám zistiť, prečo pán Mečiar chodí tak málo do parlamentu. Má totiž problémy s mechúrom. Luisa Mlsná sa ho na to spýtala, že aké.
Počúvaj, Pampuch, bežím za tebou jak strelená. Čo ti je? My si vykáme, Pampuch, odkedy? OK. Kam idete? No ja počkám. Fú, to je rýchlovka, ty beťar. Lepšie. A koľko vydržíte bez? 30 minút vydržíme. Ty bobrík zdržanlivosti. Svetlý šíp. Aj ten, čo nevie nájsť vagínu. Aj obarený voskom. Už vzali nohy na plecia a sú mimo našej osady. Ale prdom opojený, ten, čo mu vlasy zbeleli a šlahol ho blesk, verný svojim koreňom ostali, nie? Ty, hej. Ale ich manželky, Mdlá Mulica, tá, čo študuje Kamasútru, aj Monika Levinská, už pozerajú na osadu spoza svojho chrbta. To znamená, že starý chren a ten, čo čural do pitnej vody, v tejto chvíli sami ostali. Presne tak, ako keď lastovička ide na letnú dovolenku, narazí na elektrický stožiar, zdochne a nikdy sa nevráti. Čím to je, že duch na seba zobral tmavú podobu a svojím plášťom zastrel moju rodnú prériu? Čím to je? Číro, ako jesenný vietor, z tvojich úst miesto pachu pravda vyšla. Tak. Rybana? O čom my to tu teraz ako točíme? No ja neviem, ty si náčelník. To som. Áno, to som. Asi sa blíži niečo veľmi zlé. No, to vidím. Je to možné? Ale to je valec! To je neuveriteľné. Podľa nového zákona ti môžu zabrať pôdu bez toho, aby ťa o tom informovali. Tí bieli sú ale svine. Idú zlým smerom. Tak, milé deti, teraz si vás vyskúšam z toho, čo sme sa naučili. Jožko, kto bol prvý muž na svete? Štefan Žári. Jaj, trohlík. Adam, predsa Adam. Jaj, no keď rátame aj zahraničných, tak potom Adam. Mama mala pravdu, mal som ísť za cukrára. Dúfal som, že sa toho nikdy nedožijem. Zrujnovali celú našu osadu. Ahoj, môj červený brat. A ty si kto? A ty blázen, čo ma nepoznávaš, však ja som Old Shatterhand. Môj bielý brat. No, zasa by som až tak nepreháňal. Teraz som George Washington, prvý prezident Ameriky. Chudáčisko môj.
A ty čo teraz budeš robiť, keď sme vás všetkých zabili a ukradli vám všetko zlato? Asi pôjdem na Slovensko. To je taká malá, ľúbezná krajina v strede Európy. Už tam pár indiánov išlo. Spievajú na námestiach, predávajú CDčka a sem tam si užijú s nejakou peknou Slovenkou. Vieš, to ti je krajina, kde zajtra znamenalo predvčerom. To neznie zle. A ty čo budeš robiť? Ja ti ani neviem, asi rozpútam nejakú vojnu. Čo myslíš, oplatí sa mi rozhádať východ proti západu? Skôr sever proti juhu. Sever proti juhu? Výborný nápad, super, díky. Z vašich úst sa rinú slova prázdne ako poludnejšie vysielanie na STV2. Houk, dajme priestor inej, hodnotnejšej relácii. Vítam vás v tejto relácii, ktorá už dlhšiu dobu... A čo rada starších? Vieš dobre, že na riadnom valnom zhromaždení, valnou uznesenou... onou... väčšinou hromadou. A čo naša Národná rada? Slovenská? Figmavová? Ešte raz. Vinetu. Opustil si našu osadu 15 krát. Čo sa Slnko stretlo s... Idem ďalej. A čo naša rada starších? Vieš dobre, že na valnom zhromaždení, riadnom valnom... Není ľahké. Vinetu. Opustil si našu osadu, čo 15 krát Počkejte. Vieš dobre, že na riadnom valnom zhromaždení, jednohlasným valným uznesením, a vyfajčilo sa tam naozaj dosť, sa rada zhodla, že ty, smrdutý To sa dá, ne? Toto je úplne, že... Cez mňa to nastrihni. Samovražda herca. Bieli muži prenikajú k našej osade. A ak budú postupovať tempom zle vycvičeného Mustanga, tak je jasné, že pokiaľ slnko vyjde a zapadne 2-krát, tak preniknú do našej Bieli muži sa blížia k našej osade. A ak budú postupovať tempom zle vycvičeného Mustanga, je jasné, že pokiaľ slnko vyjde a zájde 2-krát, tak sa dostanú k našej osobne. Tak prepadnú našu osadu. Nie, takto je položená otázka. Ty veríš, že Boh je všade? Áno. Tá Morika, tá čo? Tá sme kúpili nový za 200 €. Tá ja som robila hovädziu, nie? Srdcovku. No. Srdcovku hovädziu, nie? Tá robila, nie? Tá nedrísta, nie? Tá ja som robila hovädzie srdce, nie? S nádivkou, tá sa mi zmestilo 30 detí. 30 detí, pomletých, nie? Pomletých, my meleme deti, nie? Nemáme, ale melem. Tá, vidíš, lúzer číslo 1, tá vidíš? Tá tento tu, lúzer číslo 2 má dôkaz a ty čo, ty len drístaš, nie? Tá hore dole. Tá ty si prišiel za one. Ale tu není nikto na... To je neuveriteľné. Dneska už podľa nového zákona môžu skonfiškovať tvoju pôdu bez toho, aby ťa na to informovali. Vinetu, z vašich úst opäť vyrývajú... Ty si nám tu chýbala. Zlatička. Ona je úplne hotová. Prepáčte, pozerajte sa na ňu. Nemôžeme, lebo už vidíme to zúfalstvo v tých očiach. Vinetu, z vasi... To je konec.
Počkaj, toto je normálne, keď prijímali talentové skúšky, keď robili ľudia z ulice. Vinetu. Ďalšia.